Ahojte, dneska vám ukážem ďalší mini príbeh, ktorý som si pripravila. Je to retuš kampaňovej fotografie. Toto bol výstup z fotoshootingu z jedného ateliéru. Ja ako arťačka a dizajnérka mám k tomu dva také zásadné komentáre. Toto bol výstup, s ktorým som ja ešte pracovala ďalej aj na základe nejakej dohody a nutnosti výtvarného spracovania. Ako vidíte, nasvietená v ateliéri bola zhora smerom do tváričky, čo je fajn. Tento spôsob sa používa veľmi často. Ja osobne tieto ateliérové pozadia považujem ako za pracovné pozadie, s ktorým ja musím ešte pracovať ďalej, pretože šedá farba je v podstate, keď si porovnám tonalitu tohto šedého tónu a nejakú tú tonalitu pleti, modelky, tak obidva tóny sú na rovnakej úrovni. To znamená, stráca sa mi tu hĺbka fotografie, nejaký pocit priestoru. Ukážem vám hneď, nebudem veľmi dlho okolo toho hovoriť, akým veľmi jednoduchým spôsobom som ja túto fotku upravila. Tu bol krok 2. Ja som babe, akože fakt pekná baba, zvýraznila farbu vlasov, ale zvýraznila som aj to, odkiaľ, z ktorého zdroju dopadla na jej krásnu tvár svetlo. Mierne som vykolorovala líca, spodnú časť čeluste som pridala tam trochu viac tieňu. Na tej prvej fotke, vidíte, to som vám zabudla ukázať, čo mi ako art direktorovi aj vadí, že ja proste nedokážem odčítať, aká je to farba očí. Má veľmi krásne nalíčené, jemne nalíčené očka, ale ja proste neviem. Je to šedá, je to zelená, je tam niečo také. Takže toto v podstate nie je fotografia, ktorá spĺňa nejaké kritériá na kampaňovú, imidžovú fotografiu. Takže poďme do bodu 2. Tu som totiž to urobila aj to, že som tie oči krásne vykolorovala. Možno sa to niekomu z vás môže zdať mi akože už priveľa, ale v kontexte toho celého konceptu, aký bol nastavený, je to v poriadku. Mierne som jej dolíčila líca, pery, tuto celá tá tonalita obrázku, jeho živosť farieb, sa výrazne posunuli ďalej tým pozitívnym smerom. Pozrime sa teda na toto. Sami vidíte, že tá proste tonalita, utlmené farby, jednoducho potrebuje to ešte nejaký zásah. Čiže zásah číslo 1 a potom ďalší zásah číslo 2, keď som sa začala hrať s farbou pozadia. Ja zvyknem robiť takú vec, keď mám objekty, ktoré sú nasvietené zhora, zvyknem za ne ešte do pozadia pridávať taký druhý falošný zdroj svetla, tú bielú farbu. Ono sa tam vytvorí taký ďalší pocitový priestorový pocit. Táto farba zvolila som zelenú na základe toho, že sme mali v kampani nejaké produkty, ku ktorým to bolo definované. A zelená mi príde aj fantastická farba, ako vytvoriť komplementárny kontrast k oranžovej farbe vláskov modelky. Takže predpokladám, že veľa z vás sa už stretlo s tým, ako upravovať fotky, či vo Photoshope alebo v nejakých iných programoch. Chcem len ukázať emocionálny rozdiel, čo bolo veľmi dôležité. Zo zdroja, základ, surový materiál. A tunak máme výsledok. Takže baba veľmi krásne nalíčená, krásny pohľad, není tam nič brutálne, není tam nič surové, stále si zachová svoju jemnú ženskú esenciu. Tento druhý krok, tu som sa preklikala úplne niekam inám. Tento druhý krok, kde sme teraz, je podľa mňa už tiež v poriadku, ten výrazný posun je tam citeľný. Túto fotografiu si viem predstaviť na cover nejakého ženského magazínu, lifestyleového magazínu, kde tu máme fantastický priestor pre nejaké headliny, titulku, časopisu a teda bla bla bla, akože v pohode beriem. Táto fotografia, to bol jeden z rôznych formátov, ktoré sme spracovávali, nakoľko tam sme potrebovali pracovať s tým okolitým priestorom. Na tejto fotografii vidíte len taký nejaký menší výsek. Čiže vždycky skúšam hľadať, čo by sa s tým dalo urobiť. Ateliérový výstup bol veľmi dobrý v zmysle spracovania svetla, aj kompozície, tam není akože žiaden komentár, profesionálne spracovanie, ale art direktorské a dizajnerské spracovanie sú kroky, ktorým ja tú fotografiu viac posuniem do želaného emocionálneho prostredia alebo výsledku. Ďakujem, vidíme sa niekedy na budúce. Toto bola taká mini lekcia, ako sa
jedným z miliónov spôsobov dá hrať s výrazom, s emocionalitou, s farbami. Ahojte, ďakujem a budem sa tešiť na budúce. Čaute.